zákazníci, vítam vás na našom 10. ročníku Bitwestu. Samozrejme, v prvom rade by som chcel všetkých čo najsrdečnejšie privítať na tomto 10. jubilejnom ročníku Bitwestoru, ktorý vlastne táto spoločnosť usporadúva po 10. krát. Koná sa v spoločenskom pavilóne v Košiciach. Po minulé roky to bolo v iných priestoroch, keďže je to jubilejný ročník. Rozhodli sme sa pre niečo pompeznejšie, pre niečo väčšie a prvé ohlasy sú pozitívne, čo nás veľmi teší. Samozrejme, túto akciu robíme ako službu našim zákazníkom a zároveň poďakovanie za tú spoluprácu a za tú dôveru, ktorú nám dávajú. A týmto spôsobom sa im chceme odmeniť a zároveň ukázať, kto sme. To znamená, že to nie je len katalóg, že to nie je len obchodný zástupca, ale celá skupina ľudí, ktorí sú pozitívne naladení na tú vlnu Bitwestu, či sú to dodavateľia, či už sú to ostatní zamestnanci. No a samozrejme je to príležitosť predstaviť okrem firmy aj samotné výrobky. Nielen vidieť na papieri, ale aj ovoňať, ochutnať a odniesť si emóciu a o tej emócii táto akcia je. A to je tým, čím by sme sa chceli odlíšiť od tej našej konkurencie, s ktorou dennodenne bojujeme o vlastne priazň týchto našich zákazníkov. Dnes by som vás chcela pozvať priamo na taliansky sortiment, ktorý ponúkame našim zákazníkom. Nie je to už len to, čo dlhodobo poznajú v tom suchom sortimente, ale aj nová exkluzívna ponuka talianských vín, talianských múk a mrazené čerstvé cestoviny z Talianska. Celý tento sortiment dovážame od našich dodávateľov a distribútorov z Talianska, čiže môžeme zákazníkom tvrdiť, že už aj sám Bitwest je taký malý taliansky distribútor. Suchý koloniálny sortiment v našej ponuke sa špecializuje aj na našu privátnu značku Coronet. Nie sú to už v dnešnej dobe len konzervové ovocie a džemy, ale ako sami vidíte, rôzne ďalšie produkty, cez zemiakové cestá, cez zemiakové kaše, polievkové korenie a privátna značka v tomto ponímaní v suchom tovare sa bude neustále rozširovať a v podstate značku Bitwest budete poznať pod značkou suchého sortimentu Coronet. Raňajkový pult od spoločnosti Barcher, v ktorom prezentujeme naše výrobky. Sú to vlastne tradičné hudeniny od spoločnosti Knižka a máme tu výrobky od spoločnosti Krásno. Plus tu máme nejaký koloniálny tovar, mliečne výrobky od kolegovcov.
Na tomto stánku vám ponúkame hotové jedlá, ktoré vyrábame v našom vlastnom závode v Opave. Máme veľmi široký sortiment od sladkých hotových jedál cez obalované zeleniny, ako napríklad šampióny, brokolica, karfiol, až po rôzne rezne. Upriamil by som pozornosť na naše novinky. Jednou z nich je guľôčky z kuracieho mäsa so syrom, obalované v kumperičných lupienkoch, čiže je to taký veľmi chutný výrobok. Veľká kvalita sa dáva na kvalitné suroviny a najväčšia výhoda pri týchto hotových jedlách je, že stačí veľmi krátka príprava a zákazník má k dispozícii stále dostatočný počet porcií, nie je zaskočený žiadnou objednávkou. ľudí to je, ja myslím, že veľmi taká fajn vec, že prídu sem, môžu sa porozprávať s dodávateľmi alebo s výrobcami, čo vyrábajú tie suroviny, aké sa to asi robí a možno nejaké novinky, zlepšováky, možno im povedať nejaké finty, ako spracovať ten daný druh či mäsa alebo ryby. Vlastne to sú aj tie prezentácie o varení, čo aj ja som vlastne teraz bol a ukazoval som vlastne z tých vašich rýb, ktoré máte v ponuke, čo sa vlastne pripraviť. A ja som si pripravil vlastne tú kapskú šťuku morskú, ktorú som robil v kombinácii s rybami, s hovanovou omáčkou, čierne šošovice a šangárskeho paksoja. Na našom stánku môžete kúpiť alebo dozvedieť sa viacej o vodnej hydine, kačiciach, taktiež o vynikajúcej močacine z Maďarska a zo slovenských chovov. Dnes ponúkame špeciálne alebo zameriavame sa na dolné stehno morčacie, ktoré je vo vynikajúcej kvalite a vynikajúcej cene. Zákazníci si to môžu objednať priamo na stánku, taktiež to môžu ochutnať spolu s kačacími prsiami, ktoré sú z maďarských a českých chovov. Nášho e-shopu je mobilná aplikácia, ktorá slúži na rýchle a jednoduché objednávanie. Stačí vám len prístup na internet, Android, mobilný telefón alebo tablet a prístupové údaje do nášho e-shopu. Vítam vás na stánku mliečného sortimentu Bidvestu. A na tomto stánku nájdete špeciality z celej Európy. Špecialitou tohto ročníka je syr halloumi, ktorý dnes grillujeme so zeleninou a rôznym korením. Momentálne v našom rybom stánku vidíte krásne čerstvé ryby,
ktoré vozíme takmer z celého sveta, ale upriamil by som vašu pozornosť najmä na krásne pražmy a vlky, ktoré vozíme od firmy Kromaris z Chorvátska. Táto spoločnosť, ako aj my, sa orientujeme najmä na kvalitu a na čerstvosť. Vieme voziť tieto ryby priamo na zákaznícke objednávky. Presný počet, ktorý si zákazník objedná, dostane od nás zabalené v polystyrenovom boxe na lade so svojou menovkou, čiže nedochádza k žiadnej zámene, treba vyskúšať. Rád by som vás privítal na stánku Zmrzliny Prima. Zmrzliny Prima sú našou vlastnou značkou, ktorú vyrábame vo vlastných kapacitách a vo vlastnom výrobnom závode. Konkrétne Zmrzlina Prima je na Slovensku, má relatívne dlhú tradíciu s tým, že na Slovensku fungujeme už 12 rokov. Konkrétne v Českej republike je tá tradícia už dlhšia ako 22 rokov. Sme hrdí na široký sortiment zmrzlín, ktoré sami teda vyrábame, ktoré obsahujú ako gastronomický sortiment, tak aj impulzný sortiment, čiže tých nanukov a rodinné balenia, ktoré poznáme všetci pod tými baleniami, ako tých rodinných vaničiek, rolát a trhnových vaničiek. V neposlednom rade taktiež dneska prezentujeme značku Häagen-Dazs. Jedná sa taktiež o vysokokvalitnú zmrzlinu, ktorá je vytvorená absolútne z najkvalitnejších surovín. V našom stánku pečivo a dezerty prezentujeme výrobky od slovenských výrobcov dezertov, aj českých. A pečivo tu máme od Švajčiarov, Dánov, aj Francúzov. V prvom rade by som určite upozornil na výborné francúzske croissány s obsahom masla 18% od výrobcu Deli France. Od toho istého výrobcu tu máme aj hotelové mixy sladkého pečivka, ktoré obsahujú croissániky, čokoládové rolky a iné sladké pečivká. A máme tu od Dánov veľmi obľúbený pletené s pekanovými orechmi s javorovým sirupom. Tento rok tu máme dezerty od slovenských aj českých výrobcov. Od českého výrobcu Sweet Delight prezentujeme americký cheesecake, klasický tvarohový, ako aj karamelovo-smotanový lahodný dezert. A od slovenského výrobcu Fine Bakery alebo pekáreň Harmonia máme tortu Deň a noc, čo je šlahačkovo-čokoládová torta a aj čučoriedkovú smotanovú tortu. Mimochodom, obidve sú vhodné pre celiatikov, čiže sú s minimálnym obsahom gluténu. A všetky dezerty, ktoré tu prezentujeme, sú predkrájené, čiže zákazník si vyberá len želaný počet porcií z mraziaku. Navyše, ako bonus máme samozrejme aj ďalšie dezerty, napríklad čokoládový a čučoriedkový muffin.
niečo o vašej spolupráci s Bit200 a ako ste sa dostali k tejto spolupráci, ako hodnotíte naše výrobky, ako se vám s nimi spolupracuje, varí našimi výrobkami? My s Bit200 děláme pár let už. Vlastně já s nima dělám nejenom, že jsou náš dodavatel teda do restaurace, ale já s nima spolupracuju i na výrobě televizního pořadu, takže ta spolupráce se vlastně jakoby docela zlepšuje každým rokem a je na ně spolehnutí a to si myslím, že je prostě nejdůležitější, že jo? Tam, když co se řekne, to platí a spolehlivost je prostě v tom dnešním světě komodita, která se cení hodně vysoko a já jsem rád, že samozřejmě s nimi můžeme dělat.